Poďme na ďalšiu vlastnosť. Ďalšia vlastnosť sú korene. Korene a ich vyčíslenie. Takže, ako prísť na korene? Čo sú vlastne korene? Keď si pozrieme graf, tak koreň my myslíme tieto dva body, tento a tento. Tam, kde počet štvorčekov je nulový, to znamená, kde na y-novej osi sa zobrazia do nuly. Inak povedané, počet štvorčekov, kde je nulový, poďme si to zobraziť tu, počet štvorčekov je nulový tu a tu. Čiže je možné, že tieto dva body, x rovná sa 0 a x rovná sa minus 2, budú korene. To znamená prípady 0 a minus 2. No, a tie korene vyčíslime takým spôsobom, že celú v podstate tú rovnicu y porovnáme s nulou. Keď y napíšeme ako vzorec, na ktorý sme prišli, tak to bude x na druhú rovná sa 2x rovná sa 0. Inak povedané, táto nula to je počet štvorčekov. Kde počet štvorčekov je nulový? Takže poďme to nejakým spôsobom vyčísliť pomocou kvadratickej rovnice. A my vieme, že korene kvadratickej rovnice získame pomocou vzorca minus b plus minus odmocnina b na druhú minus 4 krát a krát c lomeno 2a. Tento vzorec je historicky nejakým spôsobom vyskúmaný, môžeme ho s úplným svedomím a kľudom používať, pretože je dokázaný, že platí. No, ale zároveň vieme, že tento vzorec platí pre kvadratickú rovnicu v tvare ax na druhú plus bx plus c rovná sa 0. S tým, že ačko je táto hodnota, bčko aj s tým znamienkom je táto hodnota a cčko je táto hodnota. Ešte som zabudol na jedno ačko, to je tu. No, lenže my máme rovnicu x na druhú plus 2x rovná sa 0. Čo je ačko v našom prípade? Tu máme 1 krát. Hej, tu jednotku písať nemusíme, takže máme 1 krát. Bčko asi bude tá dvojka a cčko v podstate máme plus 0, lebo plus 0 nemusíme tiež písať, keď pripočítavame alebo odpočítavame, výsledok je vždy rovnaký. Takže máme ačko, máme bčko, máme cčko. Môžeme dosadiť do tohto vzorca. Dosadíme. No, tak poďme na to. X1, 2 rovná sa, a tu máme mínus, pozor, toto mínusko je z tej kvadratickej rovnice, respektíve z toho vzťahu pre výpočet koreňov. Nie je to mínusko, ktoré ide z toho vzťahu. Je to mínusko, ktoré vychádza z koreňovej rovnice. A ďalej máme Bčko, čiže mínus B a Bčko máme dvojku. Plus mínus odmocnina. B na druhú je 2 na druhú, mínus 4 krát Ačko. Ačko je jednotka. Krát C, Cčko je 0. A lomeno 2 krát A, Ačko je jednotka. Takže to sa rovná minus 2 plus minus odmocnina 4 minus, a tento výraz celý dáva 0, pretože je násobený 0. Takže minus 0 lomeno 2. To sa rovná minus 2 plus minus odmocnina zo 4 je 2 lomeno 2. Takže keď pôjdeme cez plusovú hodnotu a cez minusovú, alebo cez plusovú operáciu a cez minusovú, takže tu máme plusovú a tu máme minusovú. Takže cez plusovú, nazvime to ako x1. Minus 2 plus 2 lomeno 2 rovná sa 0 lomeno 2, to je 0. A x2 rovná sa cez minusovú, minus 2 minus 2 lomeno 2, to sa rovná minus 4 lomeno 2, to sa rovná minus 2. No, a teraz keď si to uvedomíme, tak korene nám vyšli,
Keď to napíšeme zvlášť, x1 rovná sa 0, nie y, ale x2 rovná sa minus 2. Tak sa pozrieme sem a skutočne x je 0, to je tento prípad, a x je minus 2, to je tento. Y sa skutočne v tej chvíli rovná 0. Takže ukázali sme si, ako vypočítať korene kvadratickej rovnice, takže vieme na základe aj nich definovať graf. Takže korene sú tu. Skutočne nám to vyšlo len tým, ako sme skúmali vzorec a skúmali sme tvar.